Takže čau, zdravím vás u konečne ďalšieho videjka. V dnešnom videjku som mal konečne čas, tak som sa rozhodol ísť urobiť videjko o gekončíkovi nočnému, môjmu Frankymu. Poviem vám o niečom, o vlastnej skúsenosti z chovu, poviem vám o ďalších veciach, skáľ pochádza, čo to je, hej, ako mať stravu, proste tak. Takže ideme na video, počkajte, tu je Franky. Ideme na video. Dajte mu všetci odber na YouTube kanály Bala všetkých, co žerem. Počkaj, vlastne žerem od točet. Gekončík nočný pochádza z Afganistanu, Pakistanu a z Indie. Je to druh veľmi obľúbený, široko obľúbený druh pre začiatočníkov, ktorí začínajú s teraristikou. Je to suchomilné zviera, takže potrebuje teplo, UV lampu, no proste vyhrievanie, takže tak. No a je absolútne nenáročný na chov, takže odporúčam každému chovaču, čo začína s gekončíkom nočným, ktorý by chcel začínať s gekončíkom nočným, tak veľmi odporúčam. Je to veľmi zlatý jaštier, niektoré raz má kusol, ale to len vážne iba raz. Oni väčšinou nekúsajú, lebo väčšinou tie gekony nekúsajú proste, takže nekúšujú, takže tak. Sú úplne v pohode, dobre, zlaté. Ale malým deťom by som neodporúčal si kupovať gekončíka nočného ani ďalšie gekony, lebo nemanipulujú s nimi dobre, takže keď ich náhodou chytia za chvost, tak im ten chvost odpadne. Gekončíkovi nočnému ten chvost dorastá, ale pak gekonovi riasnatému zase nedorastá. Takže tak aspoň ja viem, ale gekončíkovi nočnému dorastá, to viem, ale nie je taký pekný, ako ho už mal. Takže malým deťom určite neodporúčam gekonov, keď mi rodičia dovolia ich vec, ale z mojej skúsenosti neodporúčal by som malým deťom gekonov. Takže ako potreba má gekončík nočný? Gekončík nočný väčšinou papá cvrčky, sarančata, šváby a mučné červy, hej? Takže do terária puste tie hmyz, on si ich pekne bude loviť a to odporúčam, lebo aj môj gekon, keď mu tam pustím cvrčky, on ich začne hneď loviť, teraz je nejaký aktívny. Môj druhý pak gekon má tam aktuálne teraz jednou cvrčka, tak on chce ho loviť. Nevadí, necháme ho loviť, potom vám ho na konci videjka ukážem, ako vyzerá. Vlastne vy ste už videli v jednom videjku, ale ukážem vám ho, ako vyzerá. Dobre? Takže do tej strávy by som dal vápniky a vitamín. No v tom vápniku je vitamín, takže vitamín D3 tam je v tom vápniku. Takže rozhodne kúpte vápnik vašemu miláčikovi, vašemu gekončíkovi. Kúpte vápnik, alebo agame, proste aj pagekonov riasnatému, keď chytá cvrčky, proste hociakému plazovi, hociaké rešterice. Kúpte vápnik do tej stravy. A viete, prečo potrebuje gekončík vápnik? Preto, aby sa predošlo metabolickej chorobe kosti. Takže tak, aby nemal nejakú chorobu s kostiami a problém s kostiami, aby bol zdravý a hej, tak. Takže teraz by sme mohli ísť na 2000 years later. Tak gekončík nočný môže mať veľa farieb, napríklad moje žlto, čierno, fialovo, modro, tak. Môžu byť albínové, potom môžu byť iba čisto žlté, môžu byť čierne, môžu byť také do oranžová, alebo také presne ako mám ja, ktoré vám teraz ukážem fotky, takže keďže mám tie fotky. Later. 2 hours later. Gekončík nočný sa dožíva 17 až 20 rokoch. Môj teraz má 4 roky, takže to bude ešte celkom dosť žiť.
a dorastá sa až 15-20 cm. Samičky majú uší chvostík a sú asi menšie a samci sú väčší a majú tučnejší chvostík. Ukrýva sa v kamenných norách a pieskových plážiach. Tam si robí svoje nory a tam bude žiť. Tak vlastná skúsenosť s chovom je taká, že môj gekon sa volá Franky, to už viete, má 4 roky, to už tiež viete. No a za môj 4 roky už ho mám, raz ma kusol, ale iba vážne raz, ale to bolo strašne slabúčko, že to bolo v pohode. Je to strašne zlatý plas, malým deťom neodporúčam chovať, tak nemá rád vlhkosť, má rád teplo. To je v týchto letných oných dobré teplotách. Rád sa skrýva v domčeku, rád spí v domčeku. Je to rozkošný a zlatý plas. A ešte taká moja skúsenosť, že proste je veľmi dobré ku začínajúcej teraristike pre ľudí, takže porúčam malým deťom nie. A je najlepšie si dopredu prečítať niečo o ňom, nejaké články, že čo tamto, hento, tamto. Tak si prečítajte, aspoň lepšie viete, že ako máte s ním zaobstarať, ako sa ku nemu správať, ako toto, ako tamto. Takže prečítajte si o ňom články. Gekončíka si kúpte nie hneď, že neviete o ňom nič, ale kúpite si ho. Hovorím, prečítajte si články, aspoň 2-3 dní a po tých 3 dňoch si kúpte gekona, aspoň viete niečo o ňom, ako sa má schovať, toto, hento, tamto. Alebo po prípade si niečo doplniť ku tomu chovu ešte potom. Keď chcete začínať s chovom 2 gekončíkov, to odporúčam väčšie terárium, aspoň takéto, aj také terárko. Budete mať aspoň 2 gekončíkov a možno takéto vysoké, hej. Tam môžete mať 2 gekončíkov, ja mám také obyčajné terárium, kde je pre jedného gekončíka, takže nechcem chodiť iba jedného. Nepotrebujem 2 gekončíkov. Takže ešte vám poviem takú jednu pikošku, že ja zvieratám nedávam ženské mená, nikdy som nedával žiadnemu zvieraťu ženské meno. Môj gekončík je dievča, ale volá sa Franky. Takže je to zase taká srandička. No, ale to nevadí, to sa teraz na to vykašlíme. A môj nový pagekon, ktorý sa volá Pluto, je tiež dievča, ale volám ho ako chlapec. Proste ja nenazývam zvieratá dievčenskými menami, iba chlapčenskými. Že tak. No tak toto bolo celé videjko. No a ešte dám do pozornosti, že som urobil tie zmeny v kanáli. No, máme tu v kanále. Takže dneska vyjde to videjko, alebo zajtra. Keď sa kúkate už na toto videjko, bolo vydané možno pred dňom. O tom neviete. Takže tak. No tak toto bolo všetko. Dajte mi odberík, dajte mi lajčík. Franky bude šťastný. Prisahám. Franky bude šťastný. Takže dajte ten lajčík, odber. No a budem šťastný ja. Takže zdravím vás. Práve môj gekon spinka, tak ho nechcem vyrušovať. Ale tak už teraz otvoril oči, lebo som tu prišiel. Takže spinka, tak aspoň takto natočím. Možno keď sa zobudí, tak ešte vám ho ukážem. Či tu je. Lebo ukážem vám ho v ďalšom videjku a možno šortíku. V ďalšom šortíku. Či tu je. Nebudeme rušiť, tak čau. Tu je, ešte vám ukážem Pluta. Tu je. Tak čau.